Ahojte, keď si pripravujete jarné aranžmany alebo akékoľvek aranžmany, je krásne, keď si spravíte dvojičku. Ja som si teraz napríklad na tieto jarné aranžmany s narcisou vybrala takéto črepníky, ktoré mi pripomínajú, ako keby boli puknuté vajíčka. Ale mohli by ste si napríklad vybrať aj takéto niečo. Zaujímavé kochliky alebo jednoduché jedno na vás. Takže ja som si dopredu vysypala kochlik zeminou, teraz si vytiahnem narcisy z kvetinača, jedné aj druhé. Keď máte dvojičky vedľa seba, tak ten kvet alebo ten doplnok viacej vynikne, takže preto je to o tých dvojičkách. Takto si roztrieštite konce, im sa nič nestane, majú odolné korene, takže nebojte sa o ne. Pekne si to vložím do kvetinačika a spravím to isté s tým druhým. Takže pekne rozštiepime konce, takto ich roztrapatíme, oni sa pekne ujmú, takže nebáť sa. Dobre, okolo si dám takýto klasický mach, aby mi udržiaval vlhkosť. Netreba ho dať veľa, stačí len tak trošičku na udržanie tej vlhkosti. To isté dám aj k druhej dvojičke. Takto. No a ja som si teraz vybrala, že budem túto kombináciu mať takú strieborno-hnedo trošku tyrkysovú. Takže vybrala som si dofarbovaný tyrkysový mach, to vyzerá takto. A ten si takto pekne poukladám tak, aby mi zakryl aj ten predošlý zelený mach, lebo to vlastne bude hlavne o tej tyrkysovej farbe. Ten zelený tam máme preto, aby udržiaval tú vlhkosť a tento ako čisto dekoráciu. Lebo tento preparovaný mach nám neudržiava tú vlhkosť ako ten zelený mach, ktorý je klasický, tento, čo sa strieka. Takže toto isté dáme k tomuto. Vidíte, ako som sa s tým pohrala tak, aby netrčala vôbec tá žiadna zelená farba. Takže to isté aj k tomuto. Tak toto pekne doplníme. No, do každého aranžmaniku si dám takto krásne vajíčka. A nastriham si tam pierko. Nemusí tam ísť celé, stačí len keď tam pôjde také časti, kde tu. Takto. A ešte k druhému. Jedno pierko som si rozstrihla na 3 časti. Takže takto. Pripravila som si krásne mašličky, každú trošku inú, nech sú predsa len trochu odlišné, takže to bude taký malý pekný detail. Takto si ich umiestnime. No a krásne dvojičky máme hotové. Ahojte.